Študenti sú veľmi milí, zdvorilí. Vidno, že to remeslo, ktoré si zvolili, tak majú radi tú prácu, majú možnosť sa tu u nás zdokonalovať. Máme aj pánskych klientov, takže určite majú možnosť si to vyskúšať, aj vidia, ako tu funguje salón, ako si tie objednávky a prácu s kolegyňami delíme. Mali možnosť vyskúšať si to aj v Michalovciach v salóne, kde je tiež taký väčší pohyb ľudí, takže mohli si to vyskúšať. Hi, my name is Mihajlo Vukadinovic. I am coming from Podgorica, from Montenegro. My job is barber. I came here to Slovakia to learn something new, something I didn't know before. I'm happy with this experience. I'm working a lot. I'm practicing my skills. I'm very happy and I'm glad I'm here. Som vás privítal na pôde Strednej odbornej školy techniky a služieb. Je to škola s dlhoročnou tradíciou, 50-ročnou. Podarilo sa nám zapojiť do Erasmus Plus a sme veľmi nadšení, že sme mali na workshope z Montenegra 2 študentov, ktorí sú prínosom pre našu školu a možno aj iniciujú do budúcna kvalitnejšiu spoluprácu a výchovno-vzdelávací proces.